Kolieskový schodolez je praktická pomôcka, ktorá uľahčuje bezpečný presun osôb po schodoch a poskytuje väčší komfort pri každodennej manipulácii. Schodolez je vybavený výsuvnou opierkou na nohy, ktorá poskytuje pohodlnú oporu dolným končatinám počas presunu. O bezpečnosť používateľa sa stará pevný bezpečnostný pás, ktorý zabezpečuje stabilnú a bezpečnú polohu počas celej jazdy. Na rukoveti sa nachádza otočný ovládací gombík, pomocou ktorého je možné jednoducho nastaviť rýchlosť pohybu podľa aktuálnej situácie a potrieb používateľa. Kolieskový schodolez je spoľahlivým riešením, ktoré uľahčuje každodenný pohyb a prináša väčšiu istotu používateľovi aj osobe, ktorá schodolez obsluhuje. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.